Dnes sa ojazdené autá kupujú z gauča. Carvágo. Vyberiete online, preveríme, dovezieme. Ako schudnúť? Najbližšieho lekára nájdete na Vyhrať nad váhou.sk. Už 25 rokov sa venujeme výskumu a liečbe obezity. Novo Nordisk, sponzor tohto programu. To je veľa nábytku. Sedačky. Napríklad tie. Žlté. A všetko s prehľadnými filtrami. Favy.sk. Osem mačacích životov Nie som hodný vás nosiť. Je mi ľúto. je nenávratne preč. Že by sám veľký kocúr v čižmách prosil o pomoc? Ak nechce prísť aj o ten posledný, musí nájsť hviezdu prianí. Tak ona existuje. No nie je jediný, kto ju hľadá. Kocúr v čižmách? Ty si oficiálne mŕtvy. Je mi už lepšie. Na troch kráľov Navíja v diaľke je temný les. Do temného lesa nikto nevkročí. Ani z neho. Počkaj, čo? Pes? Si živý? Poďme to zistiť. Stoj! prichádza posledné bláznivé dobrodružstvo. Sústo, ak sa odvážiš. Čaká ma zábava. Kocúr v čižmách, posledné želanie. V útorok o 20:40 na Jojke. Sponzorom tohto programu je investičná platforma XTB, kde vaše peniaze pracujú. Čo pozeráte? Túto reláciu a programy Joj. Aj po 1. januári pohodlne cez anténu vám prináša Plus telka. Vy viete, čo chcem však? Chceme to isté. Každý chce pozerať tento program, ktorý prináša účet od 365. 365 banka.